trenerze. Jak podsumujemy dzisiejsze spotkanie? Było 3-0, ale drużyna pokazała też charakter, kontaktowała bramkę i niewiele brakło, żeby... Od początku nás obidve družiny dzisiaj nemali takú energiu, jak mali v ostatných mečoch. Po prostu nás včera ten meč so Stanami stal bardzo dużo síl a mali sme dużo menej času na regeneráciu ako protivník. Protivník hral šibší meč včera. My sme išli na Pužno na koláciu, Pužno tí chlopaki zaspali emocujúci meč a dzisiaj po prostu zregenerovať v tam krátkom okrese je bardzo ťažké. Braklo nám takej viery, že s tým mečom môžeme robiť. Ten protivník dzisiaj, myslím, že bol na to, aby bolo možné ho zdolať, zrobiť, ale za Pužno, ako keď sme tomu uverili. Mali sme napravdu ťažký meč v nogách a chlopaki to čuli. Zdramatizovali sme to, chlopaki valčili dokonca, za čo im treba poďakovať. Pokazali zase srdce, charakter, valčili. Škoda, na konci sme zrobili blend, kedy protivník išiel sám na sám, vykožistil situáciu, ale to je proste škola tých možností, respektíve tých okazí, ktoré my nevyužijeme a protivník takú situáciu využije. Właśnie, przy tych straconych bramkach można byłoby się doczepić, że przy każdej jakiś indywidualny błąd był. My všetky, ja neviem, ile percent tých braniek dostávame po našich blendoch. My vieme, kde máme byť, ako ustavení, ale tá konkrétna realizácia, kdož sa zgubí alebo zrobí jakýž blend, samozrejme tie blendy vynikali aj zo zmenšenia. Napravdu, chlopaki za 8 dní hrali 6 ťažkých mečov, takže včera sme hrali večer do 10:30, kým prišli na hotel kolácia, kdež pred 12, kým usnuli. No naprawdę duży wysiłek. No właśnie, tam taki tempo tego meczu nie było zbyt szybkie, to właśnie wynikało z intensywności wcześniejszego spotkania. Nie, no to chyba też tak nie przyciskali. Nie, bolo vidať, obidve družiny boli zmenšené. Oni mali o jeden deň viacej, oni rozpočínali meč so Slováciou už v piątek, my sme začínali v sobotu, my sme mali ešte o jeden deň menej. Oni mali včera pred nami meč, to značí 3,5 hodiny šibšie, mali na to, aby zregenerovali, aby sa vyspali, šibšie usnuli a to všetko widać w tym meczu. No, co możemy jeszcze powiedzieć o Polska-Kazachstan, no bo to już od dłuższego czasu wiadomo, że to mecz o wszystko. Ja mam nadzieję, że to bude o wszystko, že Stany po prostu ugrajú komplet 3 punkty a my budeme môcť walczyć w tom meczu z Kazachstanem o wszystko. Chyba też rozmowy powinny być szczere z zawodnikami, bo żeby ten mental podnieść, bo to też na pewno wiedzą, jaka jest waga tego spotkania. Ja myslím, že netreba gadať. Všetci sme svedomí a od štabu školeňového až po každého jedného závodníka. Po čo sme tutaj priechali, náraž aj prezentujeme sa bardzo dobře, chlopaki hrajú v rámci svojich možností. Myslím, že aj nadmožlivosti, ktoré môžeme očekívať. A tutaj vieme, o čo gráme v ostatnom meču a zrobíme maximum po to, aby sme boli zadovolení my i polské kibice. Dziękuję bardzo. Dziękuję.